Ahojte, vítajte pri sledovaní novembrového vydania olympijského magazínu. Dnes ho pre vás natáčame v olympijskom tréningovom centre v Šamoríne. Ale za reportážami sme cestovali aj do Trenčína, Martina či Bratislavy. V nasledujúcej polhodinke sa dozviete zo slovenského športu to, čo nikde inde neuvidíte. My chlapci na švihadlách neskáčeme, v našom športe sa to nesmie. Ale viem o športe, kde sa skáče o 106 a jeho nadšenci dokážu už v detskom veku neuveriteľné kúsky. Možno ste ani netušili, že existuje súťažný šport, ktorého podstatu väčšina ľudí považuje za dynamickú rozcvičku. Na základnej úrovni ho zvládne každý. Na profesionálov hľadíme s nadšením aj uznaním. Slovenská ropeskippingová asociácia sa venuje skákaniu cez švihadlo, konkrétne netradičnému skákaniu cez švihadlo, čiže skákanie jednotlivcov, dvojíc, skupín s rôznymi dĺžkami švihadiel, s rôznym počtom švihadiel. Čo vidíme dnes tu? Sú tu všetky kategórie, ktoré ste vymenovali, alebo iba niektorá? Čo sa týka dĺžok švihadiel, sú tu všetky kategórie, ale skákanie cez švihadlo má viacero súťažných disciplín. Bude to teda rýchlostné skákanie alebo skákanie freestyle, čiže zostavy na hudbu. Dneska máme Open Team Cup, čiže tímová súťaž, ale iba v rýchlostných kategóriách. O čo v nej ide? Čo treba urobiť? Skáče sa na čas, čiže určitý časový limit a na rýchlosť. Čiže buď striedmonož, alebo teda určité druhy a formy teda tých preskokov, hej, klasické vajíčko, potom v trojiciach cez dve veľké švihadlá, alebo v dvojiciach s dvomi švihadlami, čiže rôzne tie disciplíny a rôzne formy skákania. Konfrontujeme sa aj v medzinárodnej konkurencii? Určite áno. Slovenská reprezentácia bola minulý rok na majstrovstvách Európy v Portugalsku, kde sme získali krásne 7. miesto v kategórii od 12 do 14 rokov. A momentálne Slovenská ropeskippingová asociácia hosťuje Európsky šampionát v Bratislave. Ako a kde vznikol tento šport? Tak keďže poznáme skákanie jednotlivcov a skákanie tzv. Tých dvoch dlhých oproti sebe točiacich sa švihadiel, čomu hovoríme double dutch, tak čo sa týka skákania jednotlivcov, tak toto skákanie vzniklo v Amerike. Jeden hráč amerického futbalu bol zranený, čiže musel podstúpiť nejaké rehabilitácie a keď sa chcel vrátiť do tímu, tak mu povedal tréner, že musí behať po schodoch na štadióne alebo skákať na švihadle 15 minút. Tak on si vybral samozrejme skákanie na švihadle, lenže jeho to prestalo po chvíli baviť, skákať iba na mieste, tak začal vymýšľať všelijaké tieto triky a takto vlastne vznikol ropeskipping tých jednotlivcov. Čo sa týka skákania cez tie dve dlhé švihadlá, to vzniklo dávno, keď chodili holandské lode do Ameriky a tie lodné lana sa točili a oni si skracovali cestu palubu tým, že oni tie lana preskakovali. A to sa prenieslo potom na ulice, že deti si zobrali tie lana a začali v podstate skákať cez to a vznikol v podstate tento double dutch, ako my to voláme. Čo sa týka skákania cez švihadlo, je to výborný šport, ktorý podporuje motoriku, koordináciu tela, pokiaľ ide o to tímové skákanie, tú podporu a spoluprácu tých detí. Samozrejme, čo sa týka freestyle show, zapájame gymnastiku, akrobáciu, čiže je to naozaj komplexný šport, aj čo sa týka vytrvalosti, fyzickej zdatnosti, že tie deti majú naozaj veľmi dobrý základ poprípade do iného športu, ak už raz skúsia ten ropeskipping. Prebieha aj nejaká snaha o to, aby ste sa stali oficiálne zväzom? Určite áno, postupujeme príslušné kroky, ale tá legislatíva je trošku komplikovaná na Slovensku, takže krôčik po krôčiku ideme. Ja sa volám Barborka. Tento šport mám rada preto, lebo sa tam naskáčem alebo sa zadýchčím. Ja sa volám Ľudská, tento šport mám rada preto, lebo je to sranda. Ahojte, volám sa Nina. Mám rada tento šport preto, lebo sa tu veľa naskáčem, naučím sa veľa a tento šport ropeskipping už hrám 3 roky. Chcela by som byť majsterka celého sveta. Podporovať mládež v pohybových aktivitách a športovanie je veľmi dôležité. Robím to aj ja v mojej športovej akadémii a robí to aj Slovenský olympijský výbor v projekte Juniorský olympijský tím. V rámci neho SOV celý rok podporuje 20 mladých talentov celkovou sumou 50 000 eur.
Členkou juniorského olympijského tímu je aj 18-ročná Kristína Jesenská. V rodnom Martine sa 7 rokov venuje triatlonu, v ktorom získala národný juniorský titul. Je tiež juniorskou majsterkou Európy v akvatlone. S triatlonom som začala, keď som mala 12 rokov, pretože predtým som závodne plávala. Od 3 rokov ma rodičia hodili do vody a plávaj. A potom som vlastne aj závodne plávala, pretekala som za plavecký klub Martin a v 12 som skúsila triatlon a robím ho až dodnes. Vymenila som to, pretože som mala aj zdravotné problémy, nemohla som byť až tak často vo vode, že 2 až 3 krát za deň, čiže preto a triatlon mi príde taký lepší, rôznorodejší šport. Ja sa špecializujem na tie šprint triatlony a tento rok by som už chcela skúsiť aj olympijský triatlon. No takže bývam v Martine a trénujem tu v okolí Martina, bývam presnejšie na ľadovni a tu máme pri ľadovni, máme také to volá, že skanzen a tam sa okolo dá behať dlhé behy, sú tam aj kopčeky, pekná príroda. Plávanie máme aj tiež jazera, máme Štrkovecké jazero a máme aj plavare, na ktorej sa dá plávať denne. Chodím, keďže cez leto plávam na jazere a cez zimu na bazéne. A bicykel, ja kopce moc na bicykli nemusím, ale väčšinou tu máme iba kopce, čiže mám dobre natrénované kopce, dúfam. Tak za tých 6 rokov, čo robím triatlon, som zatiaľ pretekala na európskych pohároch. Toto bude 4. rok, čo budem pretekať, pretože iba 4 roky sa dajú byť v juniorkách. A stala som sa majsterkou Európy v akvatlone. A najviac si cením môj úspech, ktorý som dokázala tento rok v Holandsku na európskom pohári, ktorý som vyhrala. A celkovo táto sezóna na začiatku bola taká, že som sa bála, že čo bude ďalej, pretože sa mi nedarilo moc, ale nakoniec to bola asi jedna z najlepších sezón, pretože sa mi podarilo každý jeden pretek aj majstrovstva Európy absolvovať do 10. miesta a tie európske poháre do 5. Bicykel stojí taký dobrý triatlonový bicykel stojí od 4 000 až po 8 000 eur, aká výbava tam je, ale našťastie na bicykel mám sponzora, takže to ma veľmi teší, že rodičia nemusia za mňa platiť aj túto vec. A napríklad na majstrovstvá sveta tento rok by sa muselo ísť 3 týždne dopredu a čo by to stálo hrozne veľa peňazí, tak som sa nemohla zúčastniť a sme to aj s trénerom prebrali, že radšej pôjdem na preteky na nejaký európsky pohár, ktorý je bližšie, napríklad v Chorvátsku bol, ale tam som tiež nemohla štartovať deň pred pretekom, pretože som sa zranila. Takže je to náročný šport. Aj napríklad každý pol rok potrebujem si kúpiť aspoň 3 tenisiek, ktoré stoja jedný tenisky okolo 150 eur, čiže je to náročné. No tak na triatlone mám najradšej to, keď som na pretekoch a je tam skvelá atmosféra, ľudia vás povzbudzujú a ženia vás to dopredu. A mám najradšej asi to pretekové obdobie kvôli tej atmosfére a kvôli tomu cestovaniu, že cestujeme sem a tam. A najťažšie na tom triatlone sú tie ranné tréningy pre mňa. To ranné vstávanie dáva vždycky zabrať. V inej príprave musí byť hlavne ten objem, naberáme ten objem, čiže tam potrebujem viac kilometrov nabehať, viac kilometrov naplávať, aj nabicyklovať, čiže je toho pomerne viacej a mám 3 fázy vždycky a je tam aj viacej posilovne zaradenej, čiže tú silu, aby som mala. A letná príprava, to už beháme po pretekoch alebo ešte chodíme po sústredeniach, ale tam už nie je toľko tej posilovne, že už nie je ani nemôže mať už toľko sily a hlavne nemôže mať toľko objemov, je už to tam do rýchlosti. Čiže tak sa líši tá zimná a letná. Okrem triatlonu mi najviac času zaberá asi škola a také tie domáce povinnosti. A študujem na evanjelickom bilingválnom gymnáziu, tento rok budem maturovať, to už je 5. ročník
a je to bilingválne gymnázium, čiže tam učíme angličtinu viac menej a mám individuálny študijný plán, čiže nechodím moc do školy. Minulý mesiac sme vám priniesli magazín priamo z olympijských hier mládeže v Buenos Aires. Slovensko na nich získalo 3 medaily, ale zarezonovala aj téma hybridných disciplín v niektorých športoch. Názory na ich zaradenie do programu hier sa rôznia. Existujú športové disciplíny a kombinácie disciplín, s ktorými sa nestretneme nikde inde, iba na olympijských hrách mládeže. Klasickí dráhoví bežci musia zvládnuť krosový beh v teréne, horskí cyklisti sa pasujú s cestou a naopak cestní s členitým terénom v lese. Rýchlostné kanoistky sa trápia v slalome a slalomárky zvyknuté na divokú vodu musia po štarte z unikátnej rampy nezvyčajne zaberať na hladkej. No, u mňa sa to nestretlo moc veľkým pochopením, keďže napríklad dievčatá v kanoistike súťažia v 2 rôznych disciplínach. Nikdy predtým to nerobili, ani to robiť asi nebudú. Navyše aj pre tých divákov je to také zvláštne, keď sa pozerajú na dievčatá v kanoistike, keď súťažia dievčatá v kanoistike a idú slalomárky. A nevyzerá to vôbec dobre, lebo diváci si povedia, že to, čo sú za športovci, čo prišli na olympijské hry. Však oni to vôbec nevedia a vyzerá to hrozne. Takže u mňa tieto kombinované disciplíny nemajú zelenú do budúcna. Tak určite chcú, aby sa tí mladší ešte úplne tak nesústredili možno iba na ten jeden šport, aby to bolo také všeobecnejšie. I keď podľa mňa je to veľmi prehnané, že tá kombinácia tej rýchlostnej kanoistika, toho vodného slalomu bola veľmi náročná a potom tá špička tam bola veľmi úzka, že bolo, dajme tomu, jasné, kto bude v prvej peťke a kto nebude ďalej. Ale naozaj tí najlepší boli naozaj úžasní. Musím povedať, že tie výkony boli určite skvelé a určite dajme tomu tých top 10 bolo naozaj skvelých športovcov. Otázne je, že či by to nemalo byť trošku viac tradičnejšie. Jasné, že môžu tam dať nejakú zmenu, ale trošku viac tradičnejšie, aby potom ten prechod k tým naozaj tým veľkým pretekom bol pre nich jednoduchší. Tá príprava, výber pretekárov s tým, čo nás tu čakalo, možno by bol aj troška iný, pretože to spojenie cestnej a horskej cyklistiky, ktoré tu bolo avizované, tak aj niektoré ostatné týmy vyberali v podstate tak toho pretekára z cesty a z horskej cyklistiky. A aj to dosť spôsobilo to, že tak ako aj u dievčat, aj u tých chlapcov bolo dosť veľa pádov, pretože predsa len tí horskí cyklisti sú zvyknutí jazdiť sami a v tom pelotone sa nevedia tak orientovať. A to, čo tu bolo pripravené na cyklistov, v podstate boli to preteky v parku, rýchle preteky, čo sa týka cestných pretekov, kritérium a tá cesta, kde vlastne boli na úplnej rovine, neboli to nejaké náročné trate, boli to rýchle preteky, takže v tých rýchlych záveroch a v rýchlych okruhoch nedokážali v tej rýchlosti už tak nejakým spôsobom manévrovať. V tej cieľovej rovinke dochádzalo tam k pádom, bohužiaľ teda aj nás to postihlo. No a takisto to spojenie cesty od toho horskou cyklistikou v rámci tej horskej cyklistiky, že čakalo sa, že v rámci toho cross country alebo aj toho eliminátora bude tá troška náročnejšia, takže sa vsádzalo na tých horských cyklistov. Opäť to bol len jazda medzi stromami v lesoparku s vytvorením 3 vln a aby som povedal najväčšieho kopca, ktorý spravili tým, že dali kontajner a naviezli naň hlinu. Treba si uvedomiť, že na olympiáde sú federácie, ktoré majú viacero športových disciplín a tým pádom zavolajú športovcov z viacerých športových disciplín, ako to bolo napríklad na kanoistike, bolo to rýchlostná, bol to slalom, takisto na cyklistike boli to horskí dráhoví cyklisti a cestní. A tým pádom treba využiť ten čas, ktorý športovci tam strávia. Každý športovec je povinný zostať počas olympiády na mieste. To znamená, že medzinárodné federácie majú právo navrhnúť nejakú disciplínu alebo nejaké disciplíny pre Medzinárodný olympijský výbor a Medzinárodný olympijský výbor v ich konzultácii potom vyberie inovatívne, nové, špecifické disciplíny, ktoré by mali byť potom relevantné pre všetkých účastníkov, teda nie len
tých špecifických, na tie špecifické disciplíny, ktoré sú zvyknutí. Je pravda, že športovci, ktorí tam prídu, sa môžu stretnúť s disciplínou, na ktorú nie sú zvyknutí, ale práve olympijské hry slúžia ako priestor pre inovácie, pre vyskúšanie si nových disciplín, noviniek, aby boli relevantné pre mládež, čiže aj pre tých športovcov je to o takej všeobecnosti, o takej všeobecnej schopnosti robiť ten šport nie len špecificky na disciplíny, ktoré sú zamerané, ale vyskúšať si možno viaceré a spojiť ich do súťažných disciplín. Medzinárodný olympijský výbor konzultuje všetky disciplíny s federáciami. To znamená, že program sa vlastne vytvára veľmi dlho dopredu. Federácie dávajú návrh na disciplíny, čo by chceli, ako by chceli ich zaradiť, v akom formáte a potom na základe nejakej diskusie a medzi Medzinárodným olympijským výborom, organizátorom, koordinačnou komisiou a vlastne tou federáciou, ktorá to navrhuje, tak vzniká olympijský program. Teraz príde na rad olympijské hry mládeže v Lausanne, ktoré budú zimnou olympiádou a už teraz vieme, že novým športom bude ski alpinizmus, ktorý je v Švajčiarsku veľmi populárny. A samozrejme prídu na rad nové disciplíny, napríklad to bude združenári, budú súťažiť nielen v mužskej, ale aj ženskej kategórii, skoky na lyžiach budú ženské a bude tam vlastne full gender equality, čiže rodová rovnosť zachovaná vo všetkých aspektoch, v počte disciplín aj v účastníkoch. Od vekov platí, že jednotlivci sú silnejší, keď držia spolu. Viete si predstaviť všetky športy na Slovensku pod jednou strechou? Olympijské a neolympijské, vrcholové aj rekreačné? Prezident Slovenského olympijského výboru áno. Strešná organizácia športu je zase téma, ktorá rezonuje v športovom hnutí už naozaj veľmi dlho a mali sme viacero pokusov, ako nastaviť športové hnutie a ako ho zastrešiť. Nechcem tu teraz všetky spomínať, pretože naozaj pamätníci si veľmi dobre vedia spomenúť na to aj dôvody, pre ktoré sa zatiaľ toto úsilie nepodarilo završiť, ale ja som od začiatku svojho mandátu hovoril, že je to veľká výzva a urobím všetko preto, aby sa to podarilo čo najskôr. Ja som veľmi rád, že táto vízia, ktorá je v hlave jednotlivca, našla pochopenie aj podporu, predovšetkým podporu v množstve športových zväzov a skutočne môžem povedať, že ja aj moji kolegovia sme absolvovali neuveriteľné množstvo stretnutí, na ktorých sme diskutovali o náplni, o procese, akým spôsobom takto zastrešiť slovenský šport. A zhodli sme sa na tom, že úvahy o nejakej novej inštitúcii sú úplne cestné. Slovensko nie je pripravené na to, aby vytváralo ďalšiu paralelnú štruktúru strešnej organizácie pri súčasnom existujúcom stave. Je to úplne zbytočné. A že Slovenský olympijský výbor už dnes disponuje všetkými predpokladmi na to, aby takúto úlohu na seba prevzal. Viac ako o procesoch, viac ako o vnútornom usporiadaní detailov tejto strešnej organizácie je to o dôvere. Pokiaľ športové hnutie bude cítiť, že Slovenský olympijský výbor takéto predpoklady má a dá mu tú dôveru, tak som presvedčený, že si ju aj obhájí. Nie je to, zdôrazňujem, v silách iba pracovníkov Slovenského olympijského výboru. Každý, kto má vedomosť, každý, kto má snahu pomôcť slovenskému športu, sa musí aktívne zapojiť, lebo tento projekt bude tak úspešný, ako ľudia si ho osvoja, ako budú dôverovať a ako sa mu budú venovať. Ja som pripravil všetky materiály tak, aby sme 7. decembra 2018 predložili valnému zhromaždeniu návrh na schválenie zmien stanov v Tuchu, aby sa Slovenský olympijský výbor jednak otvoril ďalším subjektom, ktoré dnes nemôžu vstúpiť, predovšetkým neolympijským športom, a aby aj premenoval svoj názov na Slovenský olympijský športový výbor. Aj touto malou formou chceme deklarovať širšej verejnosti, že táto zmena sa udiala, že tu tu existuje subjekt, ktorý zastrešuje záujmy celého športového hnutia, nielen v oblasti olympizmu, fair play, prípravy našich výprav na olympijských hrách, ale naozaj aj v oblasti legislatívy, vzdelávania, práce s mládežou. Takže tých tém je tak veľa, že budeme mať čo robiť všetci, ktorí máme záujem o slovenský šport na to, aby sme vykonali tie zmeny, ktoré pocítia aj deti na školách, aj rodičia, ktorí majú tie deti, aj ľudia, ktorí sa iba športom bavia a tešia sa, nerobia vrcholovo, aby vedeli, že je tu inštitúcia, na ktorú môžu prísť, keď potrebujú informácie, kde potrebujú podporu, kedy potrebujú možno iba nasmerovanie. A touto inštitúciou chcem, aby bol Slovenský olympijský a športový výbor. V minulom vydaní sme sa pokúsili motivovať vás k pohybu. Nadchlo vás to? Ale už to aj vyprchalo? Tak znova. Zima, nezima, ideme na Kuchajdu. Pohyb a samotné športové aktivity sú veľmi dôležité z hľadiska
zdravotného aspektu, z hľadiska prevencie, že šport ako taký je veľmi dôležitý benefit v živote človeka a treba ho realizovať pravidelne a určite si treba k nemu vybudovať nejaké pozitívne návyky na základe pozitívnych pocitov. To znamená, keď realizujem nejakú pohybovú aktivitu, tak mal by som mu robiť metodicky správne, aby som si vybudoval ten pozitívny návyk na základe tých pozitívnych tréningových odoziev. To znamená trénovať metodicky správne a tú správnu metodiku na začiatku mi v podstate dá tréner, ktorý ma zasvetí do tej problematiky celého, či už fyziológie, metodológie, nejaké anatómie. On mi ukáže tie prvotné kroky a na základe nich potom počasie ja si vybudujem ten pozitívnu odozvu a na základe tej pozitívnej odozvy sa rád vraciam k tej tréningovej jednotke alebo k tomu pohybu, pretože nemám negatívne pocity z tréningu. Takže sa rád k tomu vraciam, preto je to veľmi dôležité. Treba byť opatrný pri výbere nejakého športu, ktorý chcem realizovať a v ktorom sa chcem podsúvať a plniť si ciele, aby som správne si nastavil metodiku. Keď si ju len nastavím, tak potom môžu prísť nepríjemné pocity, pretrénovanie, nejaká únava a potom to samotné vracanie sa k tej pohybovej aktivite je veľmi náročné a viac menej už žiadne. Preto je treba metodicky správne nastaviť ten tréning, aby som mal dobré pocity po skončení tréningu a to je signál k tomu, že sa vrátim k ďalšej tréningovej jednotke a opäť sa budem vrácať tej pohybovej aktivite a k tomu športu. Čiže dôležitá je tá pravidelnosť aj v rámci nejakého mikrocyklu, týždenného cyklu, 2-3 krát do týždňa treba robiť nejakú pohybovú činnosť, ale z hľadiska aj toho makrocyklu 5-6 týždňov je taký ideál, kedy si viem vybudovať tie pozitívne návyky. No keď to robím metodicky správne, každú tú pohybovú športovú aktivitu, tak potom ten výsledok je nielen vizuálny, že vidím na sebe, že či už som zredukoval telesnú hmotnosť, ale aj psychická odolnosť je o mnoho lepšia. To znamená, keď ľudia v produktívnom veku športujú, tak tie benefity toho športovania vie človek oceniť aj v tom postproduktívnom veku, že tá kvalita toho života aj po tej mentálnej stránke toho človeka je o mnoho lepšia a tým pádom kvalita celková toho človeka je lepšia. No behanie v zime má svoje výhody a presne je to určitá forma otužovania a nakoľko keď je vonku zima, neznamená, že sa človek potrebuje silno obliecť, musí sa dobre obliecť tak, aby mal funkčné oblečenie, to znamená nie veľa vrstiev. A keď pociťuje aj ten chlad, tak ho pociťuje len na ten začiatok a potom už keď sa organizmus zahreje, tak to nevníma ten chlad tak. Čiže z hľadiska otužovania má to obrovskú výhodu a z hľadiska aj toho zdravotného aspektu a prevencie, že je potom človek zdravší. Po aerobných výkonoch, to znamená dlhotrvajúcom výkone pri nejakej nízkej intenzite, jedno pivo určite z hľadiska regenerácie neuškodí, ale už viac ako 2-3 piva už by som neodporúčal. Oblečenie do zimnej kolekcie pre olympijské hry v Pyeongchangu tento mesiac posielame Patrikovi Michalikovi, ktorý nám poslal video so svojím netradičným športom. Ceny na december máme pripravené aj pre vás, tak nám nezabudnite posielať videá, ako športujete vy. Na dnes je to všetko, ale my už pre vás pripravujeme decembrové vydanie olympijského magazínu. Pomaly sa stmieva, ja to mám do Bystrice fajných 195 km, takže pomaly vyrážam. Čaute.